Dobre, tu... To je kocka. Neviem prečo nezobral vozík. Poďme a ideme. Kde to je? Kde to našiel? Že išiel za mnou. Dobre. No konečne. Jaže, kde si? No ja som tam zbieral veci. Poď sem. Poď sem. Tak, hotovo. Dovidenia. Čo máš? Beriem bazu. Jaj, a že máš baňu. No poď. Poď sem. Poď sem s ňou. Tuto ju takto polož. Dobre. Už máme ten extraction point, tam do toho, ona Hej, spadla kačka do lávy. Ja som našiel ďalší. Ona spadla kačka do lávy. Ona spadla kačka tuto do lávy, dávaj pozor, keď pôjdeš hore. Dávaj pozor, keď pôjdeš hore. Dávaj pozor, keď pôjdeš hore. Tu spadla kačka do lávy a zabila sa. Ja som nič ani robiť nemusel, spadla proste do lávy. Tak máme oko za 2200. Takže aspoň tu je o kačku menej. Víš čo? Poviem ti, je tu kačka, hidden, rope a ten headman. No hej, a ešte je tu upstream. Fakt? Mhm. A ešte bombičky. Ale bombičky rýchlo zabiješ. Upstream som videl šprintovať, iba akože videl som ho, že beží, proste uteká. Ani ma nečapol, ani nič a kačička išla za mňou a čapla sa do toho. Jaj. Tu nič není, tam som všetko vylúčil. Aha. Počkaj, ako si to mohol vylúčiť, keď si tu mal len oko? No tak dobre. A vieš čo? No lebo tam bola iba jedna vec v celej tej miestnosti. Ja už som zistil, čo je ten mesovitý tvár. To je oko. Takéto veľké? Hej. Čo vypadá jak hovno? Hej. Tu si bol? Nie. Ale ja som nebol ani tuto. Aha. Babika. Nič tu není. Aha. Dobre. Dobre, pozor, Džura. Aha, pozri, najlepšia zbraň. Meč? Nie. Je Aha, globus. pozri, tuto. Aha. Čo? Tuto, pozeraj. Dumbledore tu je. Nie je to náhodou Harry Potter? To je Dumbledore. Aha, okej. By ma zaujímalo, že či to má nejaký jumpscare, keď to vedeš, ale asi nie. Prebuď sa. Tak nič. No. Sú taký. Vieš čo mám najviac nálkalo zatiaľ? Taký ten, čo sú to tie oblieky poviešené, ja idem spoza rohu a tam ten obliek, vieš? Jaj, hej, to reálne vyzerá, to by bolo dobrý enemy. Ono to fungovalo, ty sa na ňu nepozrieš a ona ťa nečapne ani. Čo to je? Nepozeraj sa na ňu. Toto bol klač. Zavriem sa. By ma zaujímalo, kde je ten headman. Neviem. Kde je hlava? Asi na druhej strane. No, tam není. Čaj.
A ona má, no dobre. To tak nič. Dobre, na rozhodňovku by sme mali. Ideme teraz dostať toho. No, poďme. Tento pokus by som úplne vystrihol. Prečo? Lebo... Nie. Ale to bolo aj niečo zabavné, takže to tu nevystrihnem. Sekera. Ja mám 200 lápok, ja mám výhodu. Ja budem lietať. Dumbledore. Au. On odletel. Nie. Nie, pomoc. Pomoc. Nie. Poď sem. Co to teba rozbil? Čiže iba... Počítač. Pomoc, zahreba. Yes. Nie. Tung. Ty si zahral tung Sahura. To je najviac fan. Taxman.